Poď. Keď boli včera uchyláci? No ja natáčam, makajte. No ja ho mám takýho, to keď si takýto normálny, a takýho, keď mi stojí. Jak bádný, to je to. Áno. Do. A Erik. Až takého. Až. Matiček! Matik, počkej. Ja ho nechcem vidieť. Ale ne. Ukáž Maliček. Vidíš, tak takého má Erik. Menšieho. Po polku toho. Takýto. Áno. To dám na Facebook. Jak od zemok, ty kokot, keby si tancoval. Ja to dám na Facebook. Prísahám, že to dám na Facebook. Ja mám dlhý vlas. To sa snaží vychvalovať sa, ale moc mu to nejde. Čo? Ja mám taký dlhý vlas jeden. Ty kokot, ukáž. Poď sem, ale ne do videa, nechod. Ukáž to? To jaké máš? A už ho nemáš. Aj. Si natáčal, nie? Počkaj, Kuba, poďte. Nevolal Viktory? Ne, ono nepôjde s nimi von. Pôjde. Nepôjde. Sáď sa so mnou, že nepôjde. Hlavne, že minulé mi vravela, že Ale ona je trapná. No však stojím, ne? Čo robím? Sedím na hlave. ešte tam je, že Austrálkoštra. A to akože Austrálkoštra. Austrálkoštra! Na zdravie, je to pravda. A tam bolo napísané, že Austrálkoštra. Aukalo. A to na teba nebolo, to každému došlo podľa mňa. To úplne zabilo. Úplne inak ide každý z neho. No, minulé to tancovali, a že každý ide úplne. Ja mám to nevyváhala. Rýchlo. Nebudem si míňať celú pamäť na vás. Ako máš pamätníky? 2 giga. Ty? Ja som mohla mať 8, ale ja že to je. Ja som mohla mať 16. Ja by som to nezapomnila nikdy. Ja v pohode. Ja ani tie 2 giga. Ale košnáš tam furt len ty. To ničom. Wow! Vieš, na čo si